Hello, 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 čaute, čaute, čaute. Konečne idú replay, teda takto. Zažijete to v priamom prenose, akým spôsobom fungujú po novom replaye, neviem prečo. Dostal som od vás niekoľko x e-mailov, y, a snažím sa tu už 2 dní urobiť nejaký replay, ďalší na lode, nejaký komentovaný, a takýmto spôsobom to funguje. Proste pozeráš sa na obrazovku, už to trvá niekoľko minút. Už som to zapínal, som to neskôr, konečne to načítalo. Neuveriteľné. Neviem, čo sa udialo, každopádne. Tady Dominik mi poslal replay s jeho Alsaskou. A hovorím si, že nej to Desna, nej to Thunderer, takže poďme do toho. Videl som výsledok, samozrejme, potešujúci. Vám to neprezradím ako vždy. Alsaska a francúzske bitevčičky, ja to mám velice rád, to zasa hovorím to minimálne v každom videu o francúzskych bitevkách, že ja ich mám fakt rád. Ono možno to má menej hapečiek, možno to má slabšie dela ako ostatné národy a lode, ale práve tá rýchlosť, manevrovateľnosť a tá možnosť, že vďaka týmto schopnostiam ste schopní v tej hre ovplyvniť tú situáciu výraznejšie ako len nejakým kempením, je proste pre mňa absolútne úžasná. Ja veľmi rád s francúzskymi bitevkami akože rašujem doslova enemákov, kým oni kempia a čakajú, že budú snajpiť, tak tým pekne do boku vpáliš a rovno do broadside im tam proste pošleš nejakú tú peknú citadelku. Samozrejme, bohužiaľ, kvôli ražidelom musíš byť trošku bližšie, ale jak sa tam raz dostaneš, to je proste úplná paráda. Hneď prvý za 10, ja osobne som replay nevidel, pretože fakt nefungovali. Takže takisto toto bude moja premiéra. Ja mám akurát screenshot, či bude to... Je to pravda. Vidíš, že vám nekecam. Na zdravie, ďakujem sám sebe. Toto bolo príjemné. Ja celkom som zdavý, akým štýlom to hral. Pretože nastrelať samozrejme je jedna vec. Druhá vec je, čím to nastrelaš. Veľmi veľa ľudí práve používa hečka na Francúzoch, alebo secondary build, ktorý ešte fungoval. Ja som nikdy teda veľmi Francúzov na sekundárkový build neodporúčal, pretože nie, že by mali zlé sekundárky, majú Francúzi použiteľné, len v prípade Francúzov bola práve tá nevýhoda oproti iným národom, že tie francúzske bitevky sú oproti iným brutálne meké, to znamená slabšie pancierované, veľmi, veľmi mekučké nadstavby, úplne ten broadside je proste jedna báseň pre nemákov. Tým pádom, ty kým sa dostaneš niekam so sekundárkami, aby si ich mal nadostrel a boli fakt použiteľné, tak do tej doby ťa všetci zabijú rozmeltia. Takže ja presne z tohto dôvodu som proste hovoril, že sekundárkový build je pre mňa v rámci francúzskych lodí pre mňa osobne s môjim herným štýlom akože nehrateľný. Krásna bomba do Yorka. Hezky. A páči sa mi, že doteraz vidím len APčka. Akože fakt využíva tú silu. Došiel dopredu, úplne pohodička. Ja si pozri sa. Stratil tam 10 000 HPček a rozdal 50. Jako výmena úplne úžasná. Tako tu není o čom. Affen Waffe Fighter. ten zjavne bude mať zasa taký ten kolečko navyše, keď je tak do kepu. Tá disperzia na Francúzoch je úplne evidentná, to oni majú také tie delička, typu akože veľmi sa nám nepáči. Ja skúsim zapnúť asi možno trošku klasický hudbu do toho, ja to mám povypínané, zasa viete, že na streame fungujeme na Spotify, takže ja to mám v základe vypnuté, tak potom vždy keď to zapnem do obeda, tak musím nastaviť hudbu. No, on čaká na predné dela. To není špatné, počkať si. Hitik dál, škoda. Pekná rana, z 12-6. Toho trošku smola, že ho to nedokleplo úplne celé, ale... A doklepol to Lexikon. Je to Lexington, ale tak budeme tomu dávať svoje názvy. Som zistil, že vlastne po niektorí majú veľmi radi vlastné premenovanie lodí. A
Ja musím za teba povedať, že dobre, ty vole, normálne som spokojný. Ja som fakt, akože, ja zatiaľ nemôžem povedať pol slova, pretože došiel dopredu, nebal sa, niečo si tam postrieľal, má dobrý damage, použitý jeden jediný heal. Výmena, hovorím, HPček za damage, akože dobrá. Škoda toho killu, že mu tam nevyšiel. Je to škoda. Mohol by, zaslúžil by si. Mne sa to fakt páči, keď niekto tie francúzske bitevky hrá tak, ako si to ja predstavujem. Takže ja som akože normálne teraz si tak, jak sa hovorí, pošušňávam na tom, že normálne sa teším z toho, že jak to pekne, že keď to takto bude pokračovať ďalej, keďže poznám výsledok, tak mohlo by to byť hodne príjemné. A normálne budem spokojný jak hovado hneď takto z rána, teda ako je síce po 12, ale tak ako. Čo ti poviem. Dneska je inak Medzinárodný deň Rómov, už mi stihli ľudia gratulovať. Jako neviem, čo s tým mám ja spoločné, že som černý, ale... To hovorím len tak, akože... V rámci informačného kanála. Na to, že tie granáty leteli jak brokovnica, aj tak z toho bolo 9000. Pekné. Fú, tak toto bolo veľce krásne vyhnutie sa torpedám. Dobre on. Normálne klobouček, teda Ibuki. A, dobre, vidí ju, on ju normálne vidí, kámo, tak to je pecka. Dodo, normálne, ako, wow. Chlapče, rovno ti hovorím, alebo pane, aby som neurazil podľa veku, neviem. Rovno ti hovorím, hneď v tejto minúte, za predvedený výkon ti rovno posielam kód kontributorský. Normálne po dlhej dobe vidím človeka, ktorý hrá francúzsku bitevku tak, jak sa mi to páči. To je perfektné, pane Bože, nech ti to vydrží. Normálne som teraz z toho úplne že nadšen. Fakt. Sú situácie, kedy je dobre hrať tú bitevku aj na hečka. Samozrejme, keď ste proste proti super, máme kill. Keď ste proste proti vyšším týrom a stoja vám na čumák, samozrejme vy nemáte penetráciu na to, aby ste ich tam proste odpalili. Tak tým pádom tie hečka ako majú opodstatnenie na tej lodi. Prepol si na e-booky, no ja by som išiel na e-book. Aha, musel ísť naspäť x-kom, dobre. Ale urobil presne to, čo som si myslel, perfektné. Keď to strieľa, pane, to je super, pozri sa. 9 minút. Toto bolo síce 9, dostal aj on, ale za 9 minút, easy 140, není o čom. Jako tu v tomto prípade absolútne nie je o čom. Je tu niekde ten lightning ešte. Dáme na slepucha, vystrel, super. Jako normálne, fakt, tak toto som hodne za tento replay. Že ho vidím, že to funguje, normálne som spokojný. Pozri sa ešte tu Ibuki dala na toho slepucha. Tak kámo, ja si myslím, že len potvrdzuje to tie moje slova, že úplne oprávnene ten kodík bude v absolútne správnych rukách. Lightning sa medzi tým presunul na bečko do stredu mapy. Tuto Frido ide normálne broadside. Tak to je normálne hra, kámo. Frido trošku spomalil, škoda. Alebo išiel pomalšie, inak to milo dobre, pretože to bolo vidno, že tako sa ho snaží trafiť. Vidíš teraz, a teraz v tejto chvíli, keď sa pozriete na Dodové HPčka, Manik Dodo, on je Dominik, ale Manik Dodo, nebudem hovoriť prečo, lebo tak ja viem aj mene prezisko podľa e-mailu, ale v podstate tie HPčka má 31 tisíc, toto je ten problém tých Francúzov, že tí Francúzi sú takí strašne rýchli, útoční bombardéri doslova. A tie HPčka ti potom v neskoršom fajte by chýbali. To znamená, s tými Francúzmi treba hrať veľmi, veľmi opatrne, čo sa týka aj toho pušu, že musíš vedieť, že kedy je tá hranica, že už teraz stačí, pretože táto loď nie je určená na tankovanie, teraz je to aj vidno. On nedostal nejakú veľkú bombu za celý čas, on nemá otankované 2,5 milióna, 3 milióny, má 1 300 a ostalo mu 31, už to healuje a keby sa pustil v tejto chvíli do Ajovi a do Friedricha, tak ho spoločne ho zabijú, pretože fakt by mu netrebalo veľa na to, aby ho zabili.
a oni by ho postupne uhľadali. Friedrich tými sekundárkami by mu tam nakladal teda hodne pekne. Takže treba to urobiť tak, že obkúsať to, prípadne sa tam dosť postaviť na čumák. Táto otočka trošku nevydala, ale to nevadí. Podstatné, že Lightning odišiel na opačnú stranu, keďže ho prestal svietiť. Čože zase dobrý... Je to dobré čítanie hry, podľa mňa, pretože mieril na neho, chcelo trafiť. Lightning mu odišiel za skalu, tým pádom sa otočil naspäť na Friedricha a na Iowu. Čože je veľmi dobré. Urobil to fakt, toto akože robil dobré. Musím povedať, že za predvedený výkon ja som maximálne za to spokojný. Ja si myslím, že to musí páčiť aj vám, pretože toto není žiadne vykempovanie niekde odzadu hečkami a napalovanie damage'u. Ono samozrejme niekedy aj to je fajn, hej. Ja na to všeobecnosti síce nadávam, ale to nadávam len preto, lebo potom všetci sú vzadu a všetci len kempia a to není úplne potom tá... Potom tým pádom tá hra nemá úplne extrémne super veľký zmysel. Takže ja osobne som vážne rád za to, keď niekto hrá akčne a ešte mu to vychádza. Toto je samozrejme, ako pozri sa, už máme spojenca. Jako veľmi dobre, veľmi dobre. Bitevka a spojenec, to je pravidelne dobrý znak toho, že človek to zahral aktívne a správne. Alebo minimálne správne, keď už teda neaktívne spojenec, môžeš byť aj pri kempení, to je pravda, ale toto bolo dobré. Každopádne uvidíme, ako teraz naloží s tými hapečkami, ktoré má. A ako naloží s Friedrichom, pretože správny odhad situácie je ten, že odchádzaš od Friedricha ďalej. Nie je to úplne najšťastnejšie, čo sa týka povedzme toho damage, takto cez čumák vidíš to, že tam boli 3 penetrácie len za 4000, ale ty by si mal ísť dopredu kvôli tomu, aby ťa práve nedočiahli o sekundárne batérie. Pokiaľ ťa sekundárky nebudú triafať, tým pádom nebudeš dostávať proste úplne zbytočne, ťa nebude nikto krájať, hej, tak je to lepšie. V prípade, že by si mal tie sekundárky aj ty posilené a chceš si to akože rozdať, tak samozrejme z tej zadnej strany je to pre teba ako pre francúzsku bitevku lepšie, pretože tam sú to veľkorážne diela sekundárkové. Takže tam to má zmysel, každopádne v prípade, že zistíš, že tá dynamácka loď má secondary build a bude ho využívať, tak je to fajn. No, Friedrich si drží na doda, ako... Predoda je to dobrý uhol, pre Friedricha zlý? Dotko ale už nemá heal žiadny. To už máme veľkou ráži. Friedrich nám bohužiaľ stále nezahorel. Ja osobne by som už asi prepol hečka. A to ne preto, že by mu nakladal málo tými apečkami, ale práve preto, aby som ho zapalil, aby som ho donútil niečo urobiť, pretože už v tejto situácii... Jako, keďže už nemá heal, tak už toho veľa nenahiluje naspäť a síce toto vyradenie dela je fajn, ale Frido má viacej hapečiek. A no... Skvielý, tak jeden. Bomby mu dáva dobre. No teraz obzvlášť. Mať zapnuté hečka, po určitej oprave nejakého floodingu od lietadlovky, bolo by to super. Výborne. Dobre, dostal ho, dojde rýchla oprava ohňa. Erko, dobre. Erko tam je, fajn. Erko tam došlo. Iowa ho nevidí, lebo je za ostrovom. Ostáva mu 8000, natankované 2 milióny, toto je skoro 200, 3 kily. Ja by som tam dal hečka, Dotko to vyriešil lapečkami, bez problémov, zabil ho, takže... To bol len môj osobný pohľad na to, že ja by som práve skôr to hral na taký, že istý kill, že aj keď asi možno zomriem, čož v podstate skoro zomrel, tak aspoň by som ho zobral so sebou nakoniec, ale keďže ono stihol zobrať so sebou skôr, ako v podstate zomrel sám, tak je to v pohode. Aj, tá bola pekná od Iowy. Ostalo nám 700 pade, Iowa sa nechala resetnúť. Druhá Iowa je dead. Ježiš, mohla by chytiť, že? Tak normálne mu želám. Nepal teraz... No, aspoň niečo. Ešte poď, ešte tam upíšla aj pár tisíc, poď. On ho misol! Kámo, tak to je normálne. No poď, máme tam 200. Dve kilečka máme, no 750 HPček už veľa neotankuje. Žiaľ Bohu.
Dobre, ešte 6. A to bude koniec. Nie, nie, no lol, dobre on. Kámo, dobre on. Dobre on. Normálne sa neotočil na to zadné dielo, počkal si. Toto je na nadstavby, aby mu to tam drblo za 2 litre. Poď ho, poď. Dobre, nevadí, že to bola Minnesota, ale dobre. Dobre, prežil, prežil ten fight, normálne ho prežil. To je super, úplne super, fakt. Toto už bohužiaľ, ale proti lietadlovke s raketami 750 je hodne málo. Áno, píše moja Ava, že bol lucky, je to pravda, ale... Ale akože zaslúženie, zaslúženie, zaslúženie. Absolútne zaslúženie lucky, ja si myslím, že je pripravením šťastie práve ako sa hovorí. Takže úplne super v tomto prípade. Very lucky, píše Dotko. Ja to zrýchlim do konca, nech nám to tam skončí. Ten replay oni nakoniec vyhrali samozrejme. Bolo to vidno, tam Lexingtona ponaháňali do konca. Oni s náma proste chceli tak. Vyjebať. Tak sme vyjebali my s nima. Správne. Oni s náma chceli. Vy? Tak sme vy, my s nima. Tak. Záverečné skore mám takto. Poslané. Screenshot je nejaký malý, nie je to Full HD, neviem prečo. Neviem prečo, každopádne. Musím povedať, devinová osaska. Je to, boli to 7 až 9, takže je pravda, že bol top tier. Na druhej strane úplne perfektne využil tú loď, za mňa osobne. Môžete mi kľudne napísať svoj vlastný názor, ako by ste to hrali vy. Každopádne ja osobne, je to perfektne zahraté mojim doslova takým tým mojim štýlom, akým sa mne páčia francúzske bitevky zahrané. Takže za mňa 200 litrov, 3 kg, spojenec, veľká ráže, absolútne, absolútne super. Base XP na konci 2700 a to bacha, to bol medzi 7, to znamená, byť toto, byť tam 10, tak to má cez 3000 za predvedenú hru. Takže ja som maximálne spokojný. Mega veľká vďaka Ujo Dodo, fakt za takýto replay klobúčik dole. Veľmi krásne ti vyšla hra. Dúfam, že sa vám to všetkým páčilo. Ako som spomínal niekde v polke videjka, mne sa to páčilo až natoľko, že ti rovno posielam kontributorský kódik, takže ty si ho nájdeš ako odpoveď e-maily samozrejme. Nie pod videom na YouTube v komentároch. A mám tu aj ďalšie replay na komentovanie, tak sa na ne teším, keď budú fakt dobré a bude tam niečo, čo sa mi strašne bude páčiť, tak určite budem odmeňovať kódmi. A ďakujem ešte raz za poslanie replayu, potešilo. Vám ďakujem za pozeranie, pokiaľ chcete, tak vždy je dole link alebo e-mailová adresa, kde mi to môžete poslať aj postupy, už som ukazoval. Takže ďakujem pekne, díky moc za hru a počujeme sa pri nejakom ďalšom videjku a Dotko ešte raz GG, bolo to výborné.